Čaute ľudia, vítajte v dnešnom videu sérii Brawl Stars. Dneska to máme kliče. Budem rád, keď mi dáte like, odber, poďme jepnúť 1000, všetky sociálne siete máte v popise. Tu máte klič, ako kedysi sa v Brawl Stars dalo zobrať loptu a skočiť do bránky. Hej, bohužiaľ dnes to už nefunguje. Ďalšie tu máme ako prežiť v Robo Rumble 14 minút 13 sekúnd, alebo nejak tak to bolo. A cieľom bolo to chrániť ten trezor, hej. A pokiaľ vám ho zničili, tak ste prehrali proste. Ste museli skočiť, museli ste mať kombo El Primo alebo Dynamite a museli ste presne tam skočiť s týmto. A tým pádom sa roboti zastavili, takže prestali útočiť na váš trezor, oni sa iba spavnovali a tak ste mohli dať tých 14 minút a 13 sekúnd, alebo ako to tam bolo, hej. A proste ste to vyhrali, vidíte to teraz. Ďalšie bolo, že ste mohli proste uberať damage svojim teammateom, alebo to bolo neviditeľnej Brawl Stars, alebo ako brawlery, alebo to máte ako glitchnúť sa do steny, potom ako preskočiť rieku. Teraz sa to už tak nedá, ale kedysi sa to tak dalo, alebo ako s brawlerom, s Darylom ostať na vode, rovnúť sa na vodu a ostať tam. Dnes už by vám to bohužiaľ nešlo. Je to ten glitch istý. To je toto isté, jo. Potom tu sme mali nejaké game graby a Jože skočil s gemami tam a tým pádom mohol to ľahko vyhrať. Dosť veľa ľudí to zneužilo, lebo ďalší tu bol ten robot challenge, kde ste ho s El Primom hodili na rieku a proste sa zastavil a nemohol chodiť, aby ste ho už mohli len tak ďalej zabíjať a opakovať to, až kým ste nedali najväčší insane, čo sa dalo. Tu s brawlerom, ako ste sa mohli loptu zabugovať do steny a vidíte ju tam, ako chodí po stene. Alebo ako bolo bugnuté niekedy brávkou, vidíte, mapa. Proste ste mohli ísť mimo hry. No a potom vám naskočila RR, alebo ako ste sa mohli s Mortisom pregličovať cez stenu. Toto video chcem natiahnuť kúsok, pretože o tých glitchoch mám tam veľmi málo a tie ostatné glitchy mi prišli akože také, takže nedal som tam zase úplne všetky, ale máte tam aspoň nejaký glitch, tak chcem kúsok to video natiahnuť, tak si dáme tu aj nejaké hry, že by to video nebolo veľmi krátke, jo. Takže tak. No. Máme Nani. OK. Čiže ja sa neviem trafiť. Nejde nič. OK. Toto by malo byť win. Určite budem robievať aj viac pravidelne streamy, pretože zo streamoch máme asi najviac, aby som streamoval aj na TikToku, ale na TikTok bez nemám 1000 followerov, takže asi nič z toho, hej. Ale budem sa snažiť točiť aj na bez TikTok nejaký content, nech máme followers, takže potom ma tam môžete sledovať. A typek je 2v1. To neviem, či dá Damian Moldavec. OK, nedal to. Mal zobrať niečo lepšie na ten pik.
Aha. Som myslel, že bude skákať ku mne, ale nakoniec nič. Jo, kill. No po typek. Nezdržuj. Nezdržuj, kamo. Dobre, máme tam. Yes. A potom môžeme ďalšie videá z Brawl Stars točiť. Nejaké ďalšie iné glitche môžeme natočiť. Teraz natočíme len také niečo aj. Zo pár glitchov tam vám dám. Už mám to spravené, len to musím dokončiť. Takže toto video vyjde neskôr ako to video, čo som točil predtým, hej. Video pošlem editorke zostriať. A už len miniatúru si spravím. Takže teraz sa celkom tak dobiehame. Ona má 549 odberateľov a ja mám 551, takže... Ale tento rok by bolo fajn hypnúť 1000 s Brawl Stars contentom. To by asi nebolo ťažké vybudovať, keď pravidelne budeme streamovať a content, pravidelné videá, takže mohlo by to byť fajn. Napíšte do komentárov váš názor. Jo. Dobre, typek. Aha. Dobre, Edik to poriešil. Jo ľudia, takže ak sa vám toto video páčilo o glitchoch, ktoré som potreboval iba dotočiť, na toto nejaké gameplay, aby to nebolo veľmi krátke. Jo, takže môžete si napísať, či by ste chceli z mini účtu. Tu máte klán a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.